Vítajte na Zobore, v jednej z najprestížnejších a najpokojnejších častí Nitry. Na Bartókovej ulici vám predstavujeme tento kompletne zariadený štvorizbový rodinný dom s garážou, krásnou záhradou a bazénom. Na pozemku s výmerou 5 árov nájdete udržiavanú záhradu s altánkom, krbom na grilovanie a okrúhlym bazénom pre letné osvieženie. Samostatná moderná kuchyňa je kompletne vybavená a plynulo prechádza do jedálnenskej časti s výhľadom do zelene záhrady. Dom má príjemnú dispozíciu. Hneď pri vstupe vás privíta priestranná a svetlá obývačka s krbom, ktorá tvorí srdce celého domu. Na prízemí sa nachádza aj praktická kúpeľňa so sprchovým kútom, nočná časť domu je oddelená a nachádza sa na poschodí. Na poschodí nájdete 3 samostatné izby, veľkú kúpeľňu s vaňou a 2 lodžie. Bonusom je úložný priestor v podkroví. Ak hľadáte komfortné bývanie v tichej lokalite s rýchlym prístupom do centra, tento dom môže byť váš ideálnym novým domovom. Parkovanie je zabezpečené elektrickou bránou v garáži a s viacerými parkovacími miestami. Pre viac informácií vám ho rád ukážem osobne. Majte sa pekne.